Čus, ja som Minus Ninčus a dneska si povieme 10 faktov o láske. Srdiečka, láska, zamilovaní anielikovia. Tak, ideme na to. Vedeli ste, že v stredoveku jedli dievčatá na Valentína bizarné jedlá, aby sa im splnil sen o budúcom manželovi? No tak mňa by to v živote nenapadlo. Potom, Casanova, známy ako najväčší svetový milovník, jedol čokoládu, aby bol mužom. Alebo muži, trošku čudné. Lekári v roku 1800 bežne ľuďom odporúčali jesť čokoládu, aby upokojili svoje trápenie so stratenou láskou. Romeo, počkaj! Alebo červené rúže sú považované za kvet lásky, lebo ich farba značne silne romantické pocity. Alebo najfantastickejší dar z lásky je Taj Mahal v Indii, ktorý dal postaviť císar Šáhžana. Už sú také mená. Šáhžahan na pamiatku svojej ženy. No, to je tiež zaujímavé. Alebo talianské mesto Verona, kde žili Romeo a Julia, dostáva každoročne na Valentína asi 1000 listov adresovaných Julii. O, to je také romantické. A ja ten lišť, a tento rok lišť. O, Julia, idem si po teba. O. Potom, väčšina ľudí, tak ľudí 65% pri boskávaní automaticky natočí hlavu doprava. Alebo najstarší love song bol napísaný pred 4000 rokmi a pochádzal z oblasti Mezopotámia. Môžete si aj predstaviť. Alebo muži, ktorí ráno boskávajú svoje ženy, vraj žijú o 5 rokov dlhšie ako ostatní. No, tak to by ma už nikdy nenapadlo, ako sa môže dať z jedného bosku. No ale však nevadí, romantika, viete. Takže, hurá, žijem o 5 rokov dlhšie. To preto sú tri chlapici, že keď dožijú aj 90 alebo 120 rokov. No, nie 120, tak maximálne 105, a to bude, ak tam Francúzi budú dokonca jazdil na bicykli. To je tá záhada. Alebo, posledná vec. Jeden z 5 dlhodobých vzťahov začal, keď jeden alebo obaja boli vo vzťahu s niekým iným. No, tak to bola taká menšia nevera, viete, že ahoj kamarát, ja mám tam frajera, nevadí, ideme tu do kričkov a šuf. Tak, toto bolo pre dneska všetko. Nezabudnite dať like, koment a odber. Tak ďakujem, že ste toto video zhliadli, a keď ste si ho len tak zhliadli, dajte mi aj tak like. Čus!